Hľadel som zamyslene pred seba a povedal som. Mám rád žltú fazuľovú polievku. Priateľ, ktorý sa v poslednom čase zaoberá Freudovou psychoanalýzou, zabudol do mňa svoje oči. Prečo vravíš, že máš rád žltú fazuľovú polievku? Lebo ju mám rád, povedal som úprimne. Nemal si ako 6-ročný pomer so ženou s belasými vlasmi? Nepamätám sa. Prečo? Lebo belasá a žltá sa navzájom odvodzujú. Človek nepovie nič bez príčiny, to je výdobytok psychoanalytiky. Každá výpoveď je podvedomým prejavom sadizmu alebo masochizmu. Všetko má sexuálne príčiny a všetko sa dá odvodiť zo spomienok detského veku. Ty si mal ako decko pomer so ženou s belasými vlasmi a preto máš rád žltú fazuľovú polievku. Možno. Ale už sa nepamätám. No, ja sa pamätám. Máš zničené nervy. Tvoj sadizmus pod krutosti sa chce vyžiť. Priznaj sa, že chceš zavraždiť žltú fazuľovú polievku. Ja? Áno, chceš šľahať, hlušiť žltú fazuľovú polievku, lebo si bol zaľúbený do ženy s belasými vlasmi, ktorú si nemohol zbiť. Chceš vraždiť. Máš zničené nervy. Hneď choď k nervovému lekárovi Berencimu. Tento z teba vyanalizuje. Inak... Je si bol amen. Zdesený som pribehol k nervovému lekárovi Berencimu. Prijal ma vo svojej ordinácii. Keď som vstúpil, trpko sa na mňa usmieval. Prečo sa tak ponáhľate? Povedal. Chceli by ste však, že aby na mňa padli dvere a zabili ma. Prepáčte, na to som ani. Zapamätajte si, mladý muž, že všetko naše myslenie a konanie riadia iba dva pudy. Pud pohlavnej krutosti a pud pohlavného pokorenia. Pod vedomou spruhou všetkých našich myšlienok sú zasa tieto dva pudy. Túžba po sadizme, respektíve po masochizme. A vlastne, o čo vám ide? Mám rád žltú fazuľovú polievku. Povedal som vyľakane a mráz mi prebehol po chrbte. Myslel som si to. No, len si sadnite. Uvidíme, čo sa s vami dá robiť. Sadol som si a zaraz ma prestali bolieť zuby, ktoré ma trápili cestou sem. Lekár si sadol oproti mne. Vy teda máte rád žltú fazuľovú polievku. Je vám jasné, čo to znamená, keď máte rád žltú fazuľovú polievku? Prosím. Bedákal som so slzami na krajičku. Ja mám rád žltú fazuľovú polievku. Ale keď nie je, viem sa jej aj zriecť. Kuš! Zrebal na mňa nervový lekár. Veď ja vám dám, máte veľmi rád žltú fazuľovú polievku. Máte zničené nervy, ste sadista. Chcete páchať ukrutnosti, chceli by ste všetkých ľudí povraždiť. Chcete rezať, píchať, štípať. Boli ste zaľúbení do svojej starej mami, ktorej ste chceli odrezať hlavu, ale ani sám o tom neviete, čo sa vám dnes snívalo. Snívalo sa mi, že som od Fuchsa dostal 20 eur. Kuš! Zreval nervový lekár. Váš sen znamená, že ste zaľúbení do toho Fuchsa, hoci o tom ani neviete. A máte rád peniaze a chceli by ste, aby Fuchs letel z rybárskej bašty a zlomil si väzy. Ste nepolepšiteľný sadista. Vy ste rodený Nero, vy ste Caligula! No keď ja vám dám, vy svinier dáky. Čo mám robiť? Bedákal som. Váš sadizmus treba vystaviť účinkom ešte silnejšieho sadizmu, aby premohol tento váš pud a zbudil vo vás sklon k masochizmu. Chcete rozkazovať, vládnuť, panovať. To je vaša smrteľná nervová choroba, z ktorej vás vyliečím. Vystavím vás sadistickým vplyvom, rozumiete? Rozumiem. Povedal som a prikrčil som sa na stoličke. No! Povedal a vstal. Pozeral na mňa strašným pohľadom. Kuš! Zvrieskol. Ty pľuhák sadistický, už sa aj vyjaj, lebo ťa odstrelím ako psa. Stal som. Dobre. No a už aj vytiahni 50 eur a daj mi ich. Ale hneď. Veď ja z teba vytlčiem ten tvoj bezočivý sadizmus, však ja ťa vyliečím zo sadizmu. No čo? Bude to? Roztrasený som mu podával peniaze. Schytil ma za golier a kopol tak, že som preletel všetky schody. Z prízemia som začudovane hľadel späť. Stál s úsmevom pri mrežovom zábradlí. Je to v poriadku, povedal.
Váš masochizmus sa už začína vyvíjať pod priaznivým vplyvom sadizmu opačného smeru. O niekoľko hodín sa celkom pekne doliečite. Služobník úctivý, ak prídete aj inokedy, rád vás uvidím.